Štvrtok, 10. november, na rade sú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić odcestoval na dvojdňovú návštevu do Paríža, kde sa zúčastní na 5. parížskom mierovom fóre. Vučić vo Francúzsku absolvuje viaceré bilaterálne stretnutia s vysokými európskymi funkcionármi. Dnes mal na pláne rozhovor s francúzskym prezidentom Emmanuelom Macronom, kde rozoberali nemecko-francúzsky plán na vyriešenie sporu medzi Belehradom a Prištinou a tiež dva návrhy na vyriešenie normalizácie vzťahov medzi Srbskom a Kosovom, ktoré boli predstavené na schôdzi v Bruseli ešte v auguste. Na zajtra je na pláne pracovný obec s predstaviteľom Európskej únie pre zahraničnú politiku a bezpečnosť Josepom Borrellim a špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou s Miroslavom Lajčákom. Premiérka Ana Brnabičová hovorila dnes so šéfom misie OEBS v Srbsku s Jánom Bratuom, ktorý zablahoželal k zvoleniu novej vlády a vyhlásil, že misia OEBS bude pokračovať v rozbehnutých aktivitách a bude partnerom vlády v realizácii reforiem a spoločných projektov. Premiérka sa poďakovala ambasádorovi za podporu, ktorú misia poskytuje pri reformách v oblasti právneho štátu a ochrane ľudských a menšinových práv. Príslušníci dopravnej polície policajnej správy Sriemska Mitrovica pri bežnej kontrole v doprave zistili, že šiesti šoféri viedli motorové vozidlá pod vplyvom alkoholu, štyria z nich sa dopustili aj násilnej jazdy a ďalej odhalili štyroch vodičov, ktorí šoferovali pod vplyvom psychoaktívnych látok. Čo sa týka Starej Pazovy, dopravní policajti zastavili 36-ročného šoféra, ktorý šoferoval osobné auto značky BMW a mal 2,66 promile alkoholu v tele. O čosi menej 2,47 promile mal ďalší vodič v Staropazovskej obci, 39-ročný, ktorý šoferoval auto značky Fiat a nemal pri sebe vodičský preukaz. Ďalší 29-ročný vodič auta značky Mazda bol pozitívny na kanabis. Na nedodržanie rýchlosti doplatil 41-ročný šofer pôvodom z Francúzska, ktorý po diaľnici Batrovce Belehrad v blízkosti Šídu išiel rýchlosťou 220 km za hodinu, čo je o 90 km viac než maximálna povolená rýchlosť. Za tento priestupok dostal pokutu vo výške 110 000 dinárov a priestupkový sudca mu udelil aj trest zákazu šoferovať na území Srbska po dobu 8 mesiacov. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby sa správali zodpovedne a dodržiavali všetky predpisy. Štátny sviatok Deň prímeria v prvej svetovej vojne sa bude zaznamenávať zajtra 11. novembra. Z toho dôvodu verejné inštitúcie a podniky v piatok nebudú pracovať alebo budú otvorené len v skrátenom čase. V Dome zdravia budú zajtra organizované služby od 8. do 14. hodiny. Týka sa to ambulancií všeobecnej medicíny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach a v tom čase budú otvorené aj príslušné lekárne. V rovnakom čase od 8. do 14. bude služba v Dome zdravia aj na oddelení pediatrie. COVID-ambulancia bude otvorená zajtra od 7. do 13. Laboratórium len do 10. hodiny. Služba rýchlej zdravotnej pomoci pracuje 24 hodín denne. Centrum pre dialýzu bude otvorené podľa bežného pracovného času. Pracovníci verejnokomunálneho podniku Čistoťa nebudú vynášať smeti z druhej časti Novej Pazovy a angažované budú len službu konajúce skupiny, ktoré budú vynášať smetie z veľkých kontajnerov. Zajtra sa nebudú organizovať pohreby. Pre verejnokomunálny podnik vodovod a kanalizácia je zajtra voľný deň. Prípadné poruchy treba hlásiť na čísle 022 310 330. Všetky autobusy dopravného podniku Lasta budú jazdiť ako v nedeľu. Zatvorená bude aj pošta, všetky školy, knižnice a početné banky. Otvorená bude väčšina obchodov, niektoré môžu mať skrátený pracovný čas. Pre doplnenie, Deň prímeria v prvej svetovej vojne ide o spomienku na 11. november roku 1918, keď vo Francúzsku v špeciálnom vagóne maršala Ferdinanda Foša bolo podpísané prímerie v prvej svetovej vojne. Tento deň sa zaznamenáva od roku 1919 a od 2011. roku je podľa rozhodnutia Národného zhromaždenia tento deň vyhlásený za štátny sviatok, kedy je Deň pracovného pokoja. Cena eurodieslu bude počas najbližších 7 dní 222 dinárov za liter a benzín BMB 95 bude stáť 186 dinárov. Zverejnilo to dnes ministerstvo obchodu. Benzín zdražil oproti minulému týždňu o 4 dináre za liter a cena eurodieslu ostáva naďalej rovnaká. Ministerstvo zverejňuje nové ceny vždy v piatok, ale keďže je zajtra štátny sviatok, ceny boli zverejnené už dnes.
Čoraz častejšie počúvame o témach energetickej účinnosti. Aj keď žijeme v dobe plnej informácií, mnohí sa nemôžu dopracovať ku konkrétnym odpovediam na otázky týkajúce sa izolácií, vykurovania alebo solárnych panelov. V Starej Pazove sa občania odteraz môžu na tieto témy zdarma informovať v inovatívnom Start-up centre. Konzultácie sa konajú každý štvrtok od 9. do 12. hodiny v priestoroch inovatívneho Start-up centra, kde poradenstvo poskytnú konzultanti z regionálnej rozvojovej agentúry SRIEM. Okrem odpovedí na konkrétne otázky sa tu ľudia môžu dozvedieť viac o aktuálnych výzvach na získanie subvencií týkajúcich sa energetickej účinnosti. Ako povedal konzultant Željko Zečević, najprv sa treba snažiť znížiť spotrebu všetkých energií v domácnosti a dôležité je aj zateplovať budovy. Vďaka konzultáciám v tomto centre dostanú občania rady, ako za čo najmenej uložených prostriedkov získať čo najväčší efekt. Ide o spoločný projekt Ministerstva pre inovácie a technologický rozvoj, regionálnej rozvojovej agentúry SRIEMu a obce Stará Pazova. V nedeľu 13. novembra v Srbsku budú prebiehať voľby do národnostných rád národnostných menšín. Za Slovákov kandidujú tri skupiny. Aj dedičstvo, aj budúcnosť Slováci, ďalej Matica slovenská v Srbsku a tretia skupina Slováci spolu, ktorá má najväčšiu základňu členov zo Starej Pazovy. Volebné miestnosti budú otvorené od 7. do 20. hodiny a všetci voliči, ktorí sú zapísaní na osobitnom voličskom zozname, dostávajú pozvanky na voľby do svojich poštových schránok. Základná škola Božko Palkovlevič Pinky zo Starej Pazovy svoj deň školy oslavuje na Mitrovdan, avšak program osláv zorganizovali o deň neskôr včera, 9. novembra. Pred plným publikom žiaci tejto školy predviedli pekný kultúrny program inšpirovaný slobodou, ktorý sa niesol pod názvom Bol raz v krajine sedliakov. V rámci programu predviedli recitácie, pesničky, tanec a odohrali aj scénky z histórie z oblasti Balkánu s dôrazom na obdobie druhej svetovej vojny a špeciálny priestor dostal aj príbeh o hrdinovi Božkovi Palkovlevičovi Pinky, ktorého meno nosí aj spomínaná základná škola. Tržnice boli od vekov miestom, kde sa stretávala spoločnosť a bol tu rušný život. V Starej Pazove je na tržnici najrušnejšie každý štvrtok od skorých raných hodín až do poludnia. V jesennom období je v ponuke aj sezóny tovar, z nich najzaujímavejšie pre nakupujúcich sú asi rôzne druhy orechov a teraz aj gaštan jedli, ktorý pri pečení šíri do vzduchu krásnu vôňu. Cena za kilogram gaštanov sa pohybuje okolo 500 dinárov, čo je viac o 100 až 200 dinárov, než bola ich cena vlani. Zdraženie sa dotklo všetkých výrobkov, aj škvarkov, ktoré v tomto období sú veľmi hľadané. Ich cena sa pohybuje od 1200 do 1500 dinárov po kile. Štvrtková tržnica je však aj naďalej príjemným miestom, kde sa mnohí staropazovčania zastavia pri svojej ranej prechádzke. Volejbalistky jednoty po včerajšom dvojhodinovom boji na domácom teréne dosiahli nakoniec želaný úspech v Superlige Srbska, keď zaznamenali ďalšie víťazstvo, tentoraz nad súperkami z UBU. Výsledok 3-2 po setoch 19-25, 18-25, 25-15, 25-23 a 15-9. Zápas bol od prvej chvíle plný napätia. Súperky sa veľmi snažili a nechceli dať staropazovčankám šancu na väčší bodový náskok. Nakoniec však hostky povolili v koncentrácii, čo hráčky jednoty naplno využili. Najlepšou domácou hráčkou bola Tamara Milevičová, ktorá pre družstvo získala 22 bodov. V ďalšom zápase pôjde o 6. kolo Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska a volejbalistky jednoty budú hrať v Obrenovci, kde si zmerajú sily s hráčkami Tentu. Zápas je na programe v sobotu 12. novembra o 19. hodine. Včera sa v hale jednoty odohral aj zápas v rámci 5. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska medzi volejbalistkami Omladinca z Nových Bánoviec a Tentom z Obrenovca. Hostky slávili víťazstvo výsledkom 3-1. V ďalšom kole Omladinec bude hosťovať v Batajnici, kde proti ním sa postavia súperky z klubu AS Batajnica a zápas sa hrá v nedeľu o 19. hodine.
V piatok by malo byť sucho, polooblačno s väčšou prevahou oblačných intervalov. Na teplomery hodnoty od 7 do 17 stupňov a slabší vietor pocítime zo severozápadu. Počas ďalších dní polooblačno, ráno okolo 3 až 5 stupňov a cez deň najviac 13. Ako bodka pohľadu vojvodinského kalendára, dnes meniny majú Marián a Tibor, zajtra je deň prímeria v prvej svetovej vojne a meniny oslavuje Martin. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.